Vážené dámy a páni, milí športoví priatelia, veľmi rád som prijal pozvanie na dnešnú peknú akciu, ktorá sa stala už tradíciou, nielen v klube Kickbox Leon, ale aj v našom meste. A som rád, že Ľubko Bodor sa aj dnes osvedčuje ako skvelý organizátor, tréner a športovec. Chcem vám pogratulovať domácim pretekárom s skvelým výsledkom, ktoré ste dosiahli v tomto roku. A zároveň vám zaželať, keď za pár dní ostáva vám čas krátky na bilancovanie tohto roka, čiže aj v roku 2012, aby ste minimálne tak úspešne reprezentovali svoj klub, ale i naše mesto, ako v tomto roku. A hlavne veľa športového šťastia a pre športovcov najpodstatnejšie zdravie. Ešte raz ďakujem za pozvanie, pekný večer a všetko dobré vám všetkým.